Pozdravujem vás pri sledovaní ďalšieho podcastu k Medzopláne. Tentoraz sa pozrieme na oblasť, ktorá patrí aktuálne medzi najdynamickejšie na svete. Robotika a umelá inteligencia. Ich vplyv už dnes vidíme v priemysle, službách, ale aj v zdravotníctve. Mojím hosťom je profesor František Duchoň, riaditeľ Ústavu robotiky a kybernetiky na Fakulte elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity, uznávaný vedec v oblasti mobilných robotov a inteligentných systémov. Pán profesor, vítajte. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli, pretože sú to veľmi dôležité témy, o ktorých sa dnes budeme rozprávať. Je to robotika, umelá inteligencia. Možno z pohľadu vášho osobného príbehu povedzte nám, ako ste sa k tejto zložitej problematike dostali. No, dostal som sa k tomu pomerne zložito. Ja som študoval na 8-ročnom gymnáziu v Lohovci v triede za zameraním na matematiku a fyziku, čo by som možno vyzval, aby čoraz viac takýchto zameraní teda bolo aj v celej krajine. Ale každopádne ja som sa tam dostal do rúk dobrých učiteľov. Naozaj tá matematika, fyzika, informatika bola pre mňa inšpiratívna už na tej strednej škole a rozhodol som sa v nejakom období, že by som chcel programovať počítačové hry. No tak z toho dôvodu prichádzali do úvahy len nejaké slovenské fakulty, na ktorých sa niečo dalo študovať okolo informatiky. No na jednu z nich, na ktorej teraz pôsobím, som sa prihlásil. Samozrejme, išiel som tam s takouto motiváciou, že teda si tým budem zarábať tými počítačovými hrami. Ale na konci dňa to skončilo tým, že som sa dostal k automatizácii, ktorá sa mi zdala oveľa zaujímavejšia z toho pohľadu, že síce som rovnako programoval, ale nebolo to o tom, že sa niečo vykreslilo na obrazovke, ale že sa niečo v realite, v reálnom svete rozpohybovalo, niečo užitočné spravilo. Takže takto nejak som sa ja dostal k automatizácii. No možno už na úvod poviem takú perličku, že tým, že človek trošku vyjde z tej strednej školy na vysokú školu, aj na sebe som to poznal, že to trošku iný štýl života a mne sa stalo, že som dokonca tú robotiku opakoval, takže som strašne rád, že aj na profesora Jurišicu som narazil, je to naozaj o tých ľuďoch v tom systéme, na ktorých narazíte a tým, že som si tú robotiku takto ako keby dal dvakrát, tak ma oveľa viac potom chytila za srdce a pochopil som, že to by som sa chcel vybrať, že toto je naozaj niečo, kde by som chcel byť. Áno, spomenuli ste tú motiváciu vo vzdelávacom systéme. Je to veľmi dôležité, aby ten učiteľ vedel podchytiť tých žiakov a možno dnes aj tá poučka škola hrou sa viac naplňa, pretože každý mladý človek má rád joystick, možno radšej ako pero alebo klávesnicu a ten prechod vlastne z toho joysticku do praxe alebo teda z tej hernej konzoly do praxe je v podstate veľmi mierny, teda nezložitý, pretože tie joysticky sa používajú aj v tých technológiách, ktoré sa potom využívajú v reálnom živote. Takže možno ako by ste namotivovali ďalších mladých ľudí, aby študovali tieto technické predmety spojené potom s výpočtovou technikou a potom, aby sa zaoberali týmito oblastiami života a ekonomiky? Ja by som možno k tomuto mal také nejaké 3 komentáre, také 2 príbehy a potom ten svoj taký. V roku 2017 som bol v Houstone na jednej výstave, kde teda bola veľká časť venovaná Robotics in Education. A mňa vtedy veľmi zaujímalo, že kedy začínajú s tou robotikou v Amerike. A odpovedou mi bolo, že v 6 rokoch. Čiže to som bol úplne fascinovaný, že ako sa dá teda tá robotika v 6 rokoch, veď a ja som poznal rôzne tie skladačky robotické a tak ďalej, že decka sa s tým môžu hrať, ale oni to používali už vo výučbe a jednoducho vtedy, keď som tam komunikoval s tými ľuďmi, tak mi bolo povedané, že nie každý môže byť dobrý robotik, ale my im dávame tú príležitosť. Hej, tá príležitosť je veľmi dôležitá, aby tie deti videli, že majú príležitosť sa uplatniť aj takto, tak ako majú príležitosť uplatniť sa ako basketbal, futbal, rôzne iné teda povolania, ale musia vidieť, že aj niečo takéto existuje. A tých špičkových potom vychovávajú takto od malička. A to im bolo naozaj takou žiarovkou v hlave, že mali by sme možno robiť aj niečo, už by som povedal, že od materských škôl a preto sa aj s kolegami, keď aj prídu nejaké mladšie triedy, nie tie naše záujmové stredoškolské, tak samozrejme radi aj takýmto mladým prezentujeme, aby sme im to aspoň ukázali. No, druhá vec je, že mám takú príhodu s tým gymnáziom, ktoré som spomínal, s tým domácim. My sme okolo roku 2019 rozbiehali takú robotickú súťaž pre stredné školy
A presvedčal som aj gymnazistov, že poďte sa zapojiť a teda boli takí vystrašení, pani profesorka Vavrová, pozdravujem, že oni jednoducho nezvládnu ten hardware, to železo, tie kábliky pozapájať, tak som ich tak presvedčil, že dostanú všetko videonávody, budeme ich k dispozícii. No a ten príbeh skončil naozaj veľmi pekne tak, že pochopili, že tá informatika sa dá učiť aj takouto zábavnou formou, že teda tí chlapci, dievčatá si programujú, zrazu sa hýbe robot v prostredí, že wow, super. A skončilo to tak, že si začali sami žiadať granty a vybavovať sa robotikou. Čiže to je naozaj podľa mňa tiež úžasný príbeh, že s tým už mojím odkazom, že netreba sa toho báť, je to výzva, ale na to sme predsa tu, na tomto svete, aby sme sa niečo naučili, aby sme niečo nové, zaujímavé zvládli. A možno ešte aj jeden príklad uvediem, že tá robotika nie je taká, ako keby som povedal, že strašiak. Samozrejme je tam plno matematiky, fyziky, ale mal som raz jednu doktorantku, ktorá pochádzala, alebo teda bakalárske štúdium absolvovala na geodézii a potom prestúpila k nám a skončila s červeným diplomom, čiže je to len o tom, že baví ma to, chcem to robiť, čo neviem si dobehnem a o tom to naozaj celé je to štúdium, že nájsť si to, čo ma baví a v tom byť, ak nie najlepší, tak aspoň v prvej desiatke. Áno. Určite veľmi rád budeme s vami spolupracovať aj v tejto popularizácii týchto odborných predmetov a potom aj uplatnenia v praxi, pretože stál som tiež pri zrode Svetovej robotickej olympiády First Global, ktorú založil Nick Kamen, slávny vynálezca, a tu sa toho zhostil Štefan Vadoc, ktorý organizuje na národnej úrovni slovenské týmy, ktoré potom sa zúčastňujú tejto robotickej olympiády. Tí mladí ľudia sú veľmi nadšení, celkom dobre sa umiestňujú spomedzi tých medzinárodných tímov. V najbližších týždňoch odchádzajú do Panamy, takže veľmi rád sa potom s nimi opäť stretnem, keď sa vrátia. Myslím si, že je tu priestor na veľmi intenzívnu spoluprácu, aby sme ich zase povzbudili, ocenili a pochválili, možno na nejakej spoločnej tlačovej konferencii. Ale možno prejdem teraz do praktického využitia robotiky a umelej inteligencie, pretože preniká fakt do všetkých sfér spoločnosti, ekonomiky, či už je to zdravotníctvo, priemysel, poľnohospodárstvo a tak ďalej a tak ďalej. Takže povedzte nám, aký je stav na Slovensku a možno kde by sme mali zabrať, pretože z jednej strany dá sa povedať, že tí zahraniční investori, ktorí prichádzajú, prinášajú tieto robotické technológie, automatizované linky, takže tá úroveň robotizácie, automatizácie v tom priemysle, ktorý prichádza zo zahraničia, je vysoká. Z druhej strany malé stredné podniky sú zatiaľ dosť konzervatívne, takže povedzte nám, aký je stav na Slovensku. No ja možno skúsim ešte najskôr tak odľahčiť na úvod. Mám jeden predmet, v rámci ktorého študentom dávam bonusové body, keď mi donesú nejakú aplikáciu v robotike, ktorú som ešte nevidel. A skončil som s touto aktivitou, keď mi priniesli ukázať robotického farára. Takže tam už naozaj neexistuje oblasť robotiky, v ktorej by nejaký robot už neexistoval aspoň vo forme nejakého prototypu. Teraz ale skúsim vážne. Existuje taká organizácia, ktorá sa volá Medzinárodná federácia pre robotiku, ktorá je teda takou strechovou organizáciou z hľadiska nejakých štatistík v robotike. Slovensko z hľadiska priemyselnej robotiky, možno ešte uvediem najskôr priemyselnú a servisnú robotiku. Tá priemyselná robotika, to sú tie typické ruky, ktoré poznáte v priemysle, ktoré niečo vyrábajú, sú ukotvené do zeme a majú teda na starosti niečo vyrábať. Tá servisná robotika, to je zase všetko ostatné ako keby, lebo to je z anglického slova service, čiže poskytuje to nejakú službu. Môže to poskytovať službu buď človeku, alebo nejakému inému výrobnému zariadeniu, alebo aj priemyselnému robotu napríklad. A takto sa to delí aj podľa tej Medzinárodnej federácie pre robotiku. A my v tej priemyselnej časti z hľadiska hustoty robotov štandardne bývame zhruba okolo tej prvej 20-ky. Hýbeme sa vždy plus minus okolo, čo je trošku škoda, keď si človek pozrie podrobnejšie čísla, tak okolo roku 17, 18, 19 sme začali stagnovať. Jednoducho ten náraz tej hustoty robotov sa zastavil v našom priemysle, vrátane automobiliek, čo je zaujímavé, že aj automobilky ako keby začali trošku v tomto stagnovať, čiže ja vyzývam, aby sme tomuto trošku pomohli a rád sa toho zúčastním všetkým, čím viem. Hovorím to pretože keď sa človek pozrie na tie najrozvinutejšie robotické krajiny typu Južná Korea, Japonsko, tak tých aplikácií je tam o mnoho viac. Čiže existujú zjavne aj ekonomicky podporené aplikácie, ktoré vieme uplatniť v priemysle, v automobilkách a tak ďalej. A navyše, prečo bijem na popolách, tak krajiny z regiónu, ako je Slovinsko, Česká republika, nás začali celkom výrazne predbiehať tej hustote. Čiže predtým
tie roky predtým sme boli my tým lídrom, na ktorého sa pozeralo, teraz nás žiaľ teda predbehli Slovinci, Češi a tak ďalej, čiže je asi najvyšší čas v tom zabrať. Nie som kritický, hovorím, rád tomu pomôžem, čísla proste nepustia. No a veľký potenciál z hľadiska Slovenska vidím v tých inováciách práve v servisnej robotike. Poznám a sú tu mnohé firmy, ktoré sú mladé. Aj tie štatistiky Medzinárodnej federácie pre robotiku hovoria, že v tej servisnej robotike najviac firiem vzniklo v roku 2015. Čo znamená, že to sú mladé firmy, ktoré majú fakt, že do 50 zamestnancov a sú to vysoko inovatívne firmy a mnohé z nich sú aj tu na Slovensku. A asi je dobré ich poznať, podporovať ich, pretože sú to vysokoexportné firmy. To sú jednoducho, keď niekto vyrába roboty pre požiarníkov, no tak viete, že ten trh na Slovensku nie je taký, aby tú firmu uživil, ale vysokoexportná firma, ktorá je takto orientovaná, jednoducho prináša obrovské benefity aj pre hospodárstvo Slovenskej republiky. Čiže v tomto smere ja vidím veľký význam tej servisnej robotiky, ale neodhľadám od tej priemyselnej, lebo tú priemyselnú zase treba podporiť tak, aby sa čo najväčšej miere v našich výrobniach, továrniach, jednoducho v tom priemyselnom sektore objavovala, aby tie inovácie tam dopadli. Žiaľ teda, nemáme veľa slovenských firiem, ktoré vyrába priemyselný robot, ale jednu z nich teda poznám, tá sa konečne objavila na východe, lebo na východe vplyvom Vukovu, Prešov a tak ďalej tieto poznatky stále boli a nejak boli pretransformované do iných firiem a historicky sa teda naviazala táto firma na to, takže je tu niečo, ale ten potenciál vidím teda ešte raz viac tej servisnej, ale my musíme naozaj veľmi seriózne pochopiť ten priemysel, že tá produktivita, tá efektivita jednoducho musí byť zvýšená práve prostriedkami automatizácie, robotiky, umelej inteligencie. A som rád, že to nevidím len ja tak, teda nechcem si to osvojovať, pretože som súčasťou aj pracovnej skupiny aktualizácie RIS-3 a v domene priemysel naozaj vyšla robotika ako najvyššia priorita. A čo som rád, tak aj horizontálne v ostatných doménach bola pomenovaná robotika, umelá inteligencia, čiže vyzerá, že táto krajina začína možno trošku chápať, že sa musí nejak prioritizovať, že nemáme jednoducho ten balík peňazí obrovský, aby sme robili všetko, ale tieto témy z toho vznikli a teda nepomenoval som ich ja, ale celé široké spektrum odborníkov a teda nechcem hovoriť, že majiteľov firiem, ale tých kľúčových hráčov v tých doménach. Áno, som veľmi rád, že je tu aj ten tlak zo strany teda odbornej verejnosti, pretože ja sa to snažím aj z tej politickej úrovne podporovať. Spomenuli ste tzv. RIS-3, kde otázka robotizácia je jedna z top priorít v rámci segmentu priemyslu, ale aj ďalších sfér spoločnosti a aj na základe tohto popudu sme vlastne vyčlenili najviac finančných prostriedkov na podporu týchto odvetví priemyslu a spoločnosti. Práve momentálne prebieha výzva na podporu projektov v oblasti robotizácie a automatizácie. Tam vyčlenených 90 miliónov eur. Takže je tam obrovský dopyt zase zo strany súkromného sektora, to som veľmi rád a bude veľmi ťažké vybrať všetky tie kvalitné projekty, ale myslím si, že v tomto budeme pokračovať. Súčasťou tých našich diskusí odbornej verejnosti a politickej scény je aj určitý výsledok vytvorenia Národného inovačného technologického centra, kde v spolupráci s Jurajom Miškovom, bývalým ministrom hospodárstva, vytvárame platformu na takéto riešenia a kontakty a zosieťovanie všetkých týchto aktivít. Takže tam budeme veľmi aktívne spolupracovať, pretože zavádzanie tých poznatkov, ktoré sa objavuje v akadémii, robíte tam skvelú prácu. Ten prenos do súkromnej sféry zatiaľ zaostáva. Slovensko je v tomto na chvoste Európskej únie. A myslím si, že aj Európska únia má s tým problém vo vzťahu, keď sa porovnáme so Spojenými štátmi alebo s azijskými ekonomikami, takže tam musíme zabrať, ale chceme byť opäť takým pozitívnym príkladom, aby sme zrýchlili tento prechod tých poznatkov, ktoré sa objavujú v akadémii, vo výskume do tej inovačnej politiky v súkromnom sektore. Takže tam potrebujeme všetkých aktérov pospájať a to Národné inovačné technologické centrum bude slúžiť tomuto účelu. Myslím si, že urobíme viacero spoločných podujatí, ktoré sa budú venovať tejto tematika, pretože
ako vidím, dopyt súkromného sektora je obrovský. Je to jediná cesta, ako zvyšovať konkurencieschopnosť nášho priemyslu a ekonomiky. A tá servisná ekonomika tu je, pretože tá slobodná spoločnosť funguje na službách a ten prienik umelej inteligencie a robotov je enormný. Takže myslím si, že vediete oblasti vo vzdelávaní, ktoré budú mať to prioritu v najbližších rokoch a v tejto oblasti si myslím, že Slovensko vie preniknúť. Nachádzame sa momentálne v situácii, že ten ekonomický model, ktorý sme mali doteraz, sa vyčerpal a musíme nájsť ten nový a myslím si, že toto sú oblasti, ktoré by nás mohli posunúť výrazne dopredu. Absolútne súhlasím, že nemám skoro čo dodať, len možno, že jeden fakt, že Slovensko je druhá najpriemyselnejšia krajina v Európskej únii, čiže 33% ľudí pracuje v priemysle, čiže my musíme pomôcť, aby jednoducho boli konkurencieschopní a jednoducho bez tých technológií to nespravíme. To už, ja poznám firmy, ktoré vyslovene boli donútené automatizovať z toho pohľadu, že tí ľudia už boli na hrane svojich možností a schopností a už sa to nedalo spraviť, že príjmeme ďalších 50 ľudí, jednoducho museli ísť do tých technológií. Taký proste spôsob života trhový ich donútil, že museli proste automatizovať. Áno. A je to dané aj tým, že dneska na Slovensku je nedostatok pracovnej sily, ktorú vedia nahradiť roboty. Je to väčšinou tá manuálna práca, ktorú roboty vedia urobiť oveľa efektívnejšie, 24 hodín denne, 7 dní v týždni, takže aj tá efektivita je oveľa vyššia. A tú nedostatkovú pracovnú silu musíme lepšie vzdelať, aby sa z nich stali či už operátori robotov, alebo vývojári robotov, čo je ešte vyššia pridaná hodnota. A tam si myslím, že je dôležitá vaša úloha opäť vzdelávať tých mladých. Súčasťou tohto Národného inovačného technologického centra je aj Andrej Huta, ktorý prevádzkuje duálne akadémie, kde opäť je obrovský dopyt súkromného sektora o vychovávanie tej pracovnej sily, ktorá potom pracuje v priemysle. Väčšinou sú to operátori robotov. Chceme to povýšiť na vzdelávanie na vývojárov robotov a tam tá spolupráca s akadémiou je veľmi dôležitá. Takže také tie praktické využívania tých akademických znalostí v reálnom živote je veľmi dôležité a to je dôležité, aby sme vytvárali tieto pracovné príležitosti, aby nám tí mladí ľudia, ktorých kvalitne vychováte, vy vzdelávate, aby nám neutekali do zahraničia za týmito možnosťami mimo Slovenska. Takže možno ešte sa vrátim k takým tým praktickým formám využitia robotov v spoločnosti alebo v ekonomike, že povedzte nám niektoré príklady. Ja som bol teraz nedávno s ministrom zdravotníctva otvárať alebo spúšťať, alebo strihať pásku robotického zariadenia Da Vinci. Je to robotický chirurg a je to veľmi skvelé zariadenie. Tí lekári sú z toho nadšení. Pacienti hovoria teda, že je oveľa lepší priebeh rekonvalescencie po týchto chirurgických zákrokoch. Takže povedzte nám možno k tomuto niečo, ako využite robotov v zdravotníctve alebo v tých ďalších oblastiach ekonomiky a spoločnosti. No o tom by sa dalo dlho hovoriť. Ja možno, že len pre zaujímavosť, tak pár príkladov. Jasne, najviac operácií v priemysle v Slovenskej republike pomocou robotov sa deje zváranie a manipulácia s materiálom. To tvorí skoro 80% aplikácií priemyselných robotov na Slovensku. Čo sa týka tých ostatných domén, tak áno, ten zdravotnícky sektor je naozaj dôležitý z toho pohľadu, že keď sa bavíme zrovna o systéme Da Vinci, tak ten vykonáva operácie laparoskopicky, čiže skoro neinvazívne do ľudského tela. Čo je naozaj skvelé, pretože tá rekonvalescencia po takej operácii je o mnoho kratšia. Dokonca keď som sa bavil s chirurgami, tak aj ten únik krvi pre tie operácie je o mnoho nižší. Čiže aj ten človek jednoducho aj z tohto dôvodu oveľa skôr sa dostane naspäť do bežného života. Čo je možno trošku nevýhoda, chirurgovia poznajú aj nevýhody, tak jednoducho keď príde náročnejšia operácia, tak nie všetko sa s tým robotom dá spraviť. A potom zase niektorým tým chirurgom chýba ten cvik v tej ruke. Čiže treba asi dbať na to, aby jedno aj druhé bolo dobre využívané. Ale ten Da Vinci možno dáva tú príležitosť, aby tí ľudia zvládali tie náročnejšie operácie a sústreďovali sa práve na ne. Ďalšie oblasti, na ktoré by som rád upriamil pozornosť, je poľnohospodárska robotika. Tam je obrovský tlak z Nemecka, ktoré vlastne teda nemá dostatok pracovnej sily v tejto oblasti a obrovské peniaze sa do toho teraz lejú, aby sa ako keby tá časť toho hospodárstva vedela uživiť, tak povediac.
Iný príklad je Južná Korea. Všetci notoricky poznáme seriál Meš, že všetci tam vidíme asi, ako tá krajina vyzerala, jednoducho bola poľnohospodársky orientovaná, tam 80% ľudí pracovalo v poľnohospodárstve. Keď som tam posledné roky bol na návštevách, aj skrz našu veľmi aktívnu ambasádu, čo ich chcem pochváliť, tak 4% ľudí tam pracujú len v poľnohospodárstve, napriek tomu sú skoro sebestační v užívení vlastne všetkých tých ľudí, aj populácia tam samozrejme narastla. A ako sa to podarilo? No jediné mechanizmami, automatizáciou a robotikou, hej? Čiže to sa nedá spraviť tým, že tam tí ľudia nie sú, tak niekto to musí tú činnosť vykonať. Takže sú to tie stroje. Ďalej by som rád uviedol taký pekný príklad, ktorý máme my u nás na Slovensku. Jedna firma od Levíc, s ktorou už dlhoročne spolupracujeme, možno od roku 2017-18. Dostali sme jeden projekt podporený z ministerstva hospodárstva, čiže ja by som toto rád uviedol ako nejaký good practice. V tom slova zmysle, že keď sme s tou firmou začínali robiť, tak oni robia zvárence pre aj atomové elektrárne a tam je každý výrobok iný. To nie je ako automobil, že 7 druhov typov automobilov vyrábate počas celého roka a vždy je to ako keby to isté. Takže tam sa tí zvárači veľmi uplatňujú samozrejme, no ale tak máte zrazu 59-ročných zváračov a mladí nesú zvárať, tak čo s tým? No tak prišli za nami, že či by sme spolu niečo nevymysleli, podarilo sa, dokonca sme to v roku 2023 vystavovali v Nemecku na výstave, firma tým teraz už začína si aj komerčne žiť, to už asi je ich úloha, nie naša univerzitná. A čo tým chcem povedať, oni na začiatku ako keby nevedeli, čo tá robotika všetko už dokáže, čo môže, čo nemôže. A poviem to tak, že teraz sú už oni v tej robotike lepší než my. Teraz sa už my chodíme tam ako keby pozerať, čo už oni si dokázali vymyslieť. A to je možno tá dobrá ukážka tej spolupráce medzi firmou a akadémiou. Dokonca to bolo tak, že niektorí ich ľudia sa prihlásili k nám na doktorandské štúdium. Čiže si ako keby absolvovali nejakú aktualizáciu vzdelania u nás. Prečo to vlastne celé hovorím? Podľa mňa kľúč pre tie slovenské výrobné podniky je to, aby pochopili, čo tie technológie dnes znamenajú, čo dokážu, kde majú svoje limity a snažili sa ich nejakým spôsobom implementovať u seba v podnikoch, inak nebudú mať šancu na tom trhu. A preto to hovorím, lebo my sme už nejakú aktivitu v tomto vykonali. Sú tzv. Európske digitálne inovačné huby, v rámci ktorého teda jedného sme súčasťou a vzniklo tam veľmi skvelé vzdelávanie aj pre firmy samozrejme a je tam možnosť práve so špičkovými odborníkmi z univerzít Košice, Žilina, Bratislava plus zástupcovia praxe ako keby pozrieť sa, čo tie technológie dnes dokážu. Máme tam spravenú údržbu, spracovanie dát, logistiku, rôzne ďalšie témy, pripravujeme umelú inteligenciu, čiže toto by som naozaj odporúčal tiež sa zamyslieť nad tým, ako uchopiť tie slovenské firmy, aby pochopili, čo tie technológie dnes dokážu. Podľa mňa, keď to pochopia, tak potom budú, ja hovorím, že s nadšením, ale budú rozumieť, prečo to potrebujú implementovať. Jasne. Dobre, toto beriem ako výzvu, že tá evangelizácia týchto tém je veľmi dôležitá a myslím, že tu nájdeme spoločný priestor na spoluprácu. Nedotkli sme sa ešte konkrétnejšie umelej inteligencie ako nového fenoménu a môžeme hovoriť o určitej revolúcii, pretože ten prienik je teraz enormný do všetkých sfér spoločnosti, ale možno iba do budúcna si môžeme dať špeciálne túto tému, ale možno by som sa dotkol iba tej témy prieniku humanoidov do spoločnosti. Ja som teraz bol na Slovakia Tech a mal som rozhovor s takým najvyspelejším humanoidom Sofiou. A je to už celkom pokročilý unikátny koncept. Ako vidíte, teda budúcnosť, budú s nami humanoidi žiť v najbližšej budúcnosti? Určite áno, to nepochybujem, aj keď teda ja som trošku skeptik v týchto veciach. Poviem prečo. Niektoré firmy sa tak povedať skoro zbláznili, že chcú nasadiť tých humanoidov kade. Ja rozumiem tomu, že to je technologicky lákavé a pekne sa to ukazuje, ale keď to je výrobná fabrika, kde má rovnú podlahu, tam tú nohu nepotrebujem. Tam mi naozaj stačia kolesa na podvozku a môžem mať na tých kolesách nejaké ruky a obslúžiť vlastne tú výrobu takýmto spôsobom. Tá noha má význam v teréne. Naozaj v nedostupnom, alebo prípadne, ak sú to nejaké prostredia, ktoré sú prispôsobené ľudskému telu, že sú tam schody, rebríky a tak ďalej, tak toto naozaj má obrovský zmysel.
Existuje aj taká organizácia v Amerike DARPA, ktorá v podstate po Fukushime, po tej havárii v atomovej elektrárni Fukushima rozvíjala práve tou svojou iniciatívou tie koncepty humanoidných robotov, aby boli schopné vykonať takýto zásah v nejakej takejto havárii. A tam tá noha má zmysel, lebo tam sú nejaké súdie tam musím nejak prejsť, tam s kolesom si moc neporadím. No ale samozrejme nebraním sa vývoju, rozumiem, že ten vývoj ide dopredu a tie humanoidné roboty to je absolútne teraz ako jedna z takých top tém. Aj na medzinárodnom fóre v Stuttgarte, European Robotics Forum, bolo komunikované, že mnohé týmy v Európe sa tomu venujú. My sa zatiaľ tomu príliš nevenujeme a nepoznáme ani pracovisko na Slovensku úprimne, pretože je to predsa len rádovo a zase tie investície do toho výskumu by sme potrebovali vyššie, ale to som nechcel. Skôr sa vrátim k tomu, že tam naozaj sú špičkové týmy v Európe, ktoré sa tomu venujú a je ten tlak aj z Číny. Treba aj Čínu pomenovať v tejto téme. Čína povedala, že chce 5% zamestnancov vo svojich fabrikách vymeniť za humanoidné roboty, čo je 40 miliónov kusov, čo je úplne šialené číslo. Ak si dobre spomínam, hovorili o roku 2035, čiže to je za rohom. Toto nie je, že ešte 20 rokov máme čas. Keď Čína jednoducho sa pustí do takejto inovácie, tak to uplatnenie tých humanoidných robotov bude určite oveľa širšie než len priemysel. Ja to v tom priemysle popravde príliš nevidím, ale vidím to v nejakých veciach ako nejaká starostlivosť o starých ľudí, možno takéto aplikácie, kde si tú nohu naozaj vyžadujem. Ten priemysel asi áno, pekne sa to prezentuje, že máme špičkovú technológiu. Hovorím, no otázka bude, že ako sa postavia k tomu európske a americké firmy, keď zrazu čínske humanoidy budú pobehovať v ich fabrikách, lebo však vieme asi, aký problém môže nastať. Takže nesmieme zaspať, mali by sme k tomu aj my prispäť a možno by sme mali nejaký slovenský humanoid v rámci spolupráce medzi univerzitami postaviť aj my. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Priatelia, práve sme sa rozprávali o veľmi dôležitých témach, a to robotizácii a automatizácii v priemysle a v spoločnosti. A mal som tu veľmi silného odborníka na tieto dve oblasti, profesora Františka Duchoňa. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. A vám, vážení diváci a poslucháči, opäť pripravíme ďalší podcast Kmec o pláne. Poprosil by som vám, aby ste do komentárov vpisovali vaše nápady, ktorým témam by ste sa mali venovať a vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.